Dobrý den, vážení diváci, jsem rád, že se vidíme v relaci Bez cenzury. Dnes se budeme rozprávat so zaujímavým hostem, a to jediným a prvým Slovákom, který se ocitol na sankčnom zozname Evropské unie, s Jozefom Hambálekom. Dobrý den. Som rád, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Skúsme tak na úvod divákovi predstaviť, kto je vlastne Jozef Hambálek, aký má životný príbeh, až po inkriminovanú udalosť, ktorá sa vám stala, že vlastne, jak ste vznikli, čo ste robili. Takže 30 rokov podnikám v motocyklovom biznise, podnikal som. Kde teda som bol autorizovaný predajca prakticky všetkých značiek, kde teda mám veľké portfóliu zákazníkov. Tuto firmu som si vybudoval sám za tých 30 rokov bez pomoci kohokoľvek. Takže je to veľmi pekná história. A myslím, že a táto firma Biker Centrum bývala a bola aj veľmi úspešná. Takže 30 rokov poctivej práce s vybudovaním nejakého know-how a 10 tisícov zákazníkov, ktorí mám po celom Slovensku. Ako ste sa k tomu dostali? Bol to váš od detstva nejaký koniček, motorky, motory? Mali ste babetu alebo pioniera? Áno, presne od malička. Však ja som, jak sa povedal, že chlapec z dediny. Takže od malička som sa rýpal v motorkách. Priviedol ma samozrejme k tomu otec. A ešte taká nejaká perfektná organizácia, ktorá už neexistuje, volal sa Zezarm Bučany, kde teda sme boli od rána do večera v tom motoristickom svete a kde sme si teda vážili všetko to, čo sme robili, a to sme ako chlapcov vytváralo niečo, o čom sme snívali, a môj sen sa stal realitou v 90. rokoch. Povedzte nám, čo predchádzalo vlastne tomu, než ste sa v roku 22 dostali na sankčný zoznam. Asi to nebolo len také, že ste sa ráno zobudili, ale nejaký tlak, niečo pravdepodobne, alebo predpokladám, predchádzalo aj nejaký ten rok 2, 3, 4 pred touto udalosťou. A tušili ste vôbec, že to má vyústiť až k tomu, že budete na sankčnom zozname? Čo sa dialo? Skúste divákom vysvetliť, lebo podľa mňa nemajú žiadne tušenie a médiá, povedzme si úprimne, ani o tom neinformovali. Netušil som nič, ale začínam to nejakými, dám nejakú genézu takú rýchlejšiu, lebo to je veľmi dlhý príbeh. Tým, že som teda v roku 2015, začneme týmto rokom, si povedal, že firma Biker Center by sa zaslúžila za to dlhé roky podnikania nejaký objekt, lebo do tie dlhé roky, každý rok firma Biker Center vytvárala nejaké otvorenie, ukončené, jednoducho prenajímala si priestory, prátila za veľa peňazí za vytvorenie takého eventu pre zákazníkov, ktoré sa robili 4-5 krát do roka, čo je docela veľké číslo. A teda som si povedal, že na záver tohoto môjho teda ešte podnikania, aj staroby prichádzajúce postupne, že by som chcel vytvoriť taký motorkársky Disneyland doslovne, eventový objekt pre motorkárov, kde jednoducho budú vytvorené všetky tie veci na predvádzanie motoriek, štvorkoliek, budú tam vytvorené dráhy na to, aby každý zákazník si tam mohol oskúšať jednotlivý typ motocykla, štvorkolky, až snežného skútra, lebo v zime mal to byť celoročný objekt. No a vzniká táto myšlienka tohoto motorkárskeho Disneylandu, ktorý som nadobil v Dolnej Krupej, kde z inseminačnej stanici, to je, nazveme to tak jednoduchšie, z bývalého družstva, kde teda celá história bolo to len družstvo, žiadna ruská základňa, žiadna tajná ruská základňa, žiadna vojenská základňa. Inseminačná stanica. Nechcem rozvázať, čo to všetko je, ale ale každopádne nemá to nič spoločné s témou akoukoľvek vojenskou alebo inou. No a na to, aby som upútal ľudí, že takéto niečo nám vzniká, aby tie motorkári chodili do niečoho iného, lež do súčasnosti chodili, lebo takéto eventové objekty, že westernové, nejaké mestečko, také onaké, moderné, tak po svete
A to, čo som chodil, som videl, že treba spraviť niečo výnimočné. Spravil som niečo výnimočné. A tento objekt, vzhľadom k tomu, že tam je aj bar, jednoducho snažil som tam vytvoriť múzeum amerických aut a motoriek a celej histórie, prepáčte, z celej histórie tedy 25-ročnej Bikers centra, všetky motorky, aké sme robili, zákaznícke, robili sme stavby na objednávky. No každopádne také múzeum motocyklov, aut, upozorním, všetkých značiek, amerických, takých, onakých, to, čo nám prišlo do ruky, my sme jednoducho spravili. A plus históriu, ktorú som tak chcel ukázať aj do budúcnosti, čomu som sa venoval dlhé roky predtým, a to je história a úcta k druhej svetovej vojne. To znamená, mal som veľké množstvo známych priateľov, ktorí mali rôzne artefakty nezbraného charakteru, ktoré jednoducho chceli ukázať raz svetu, a vytvorili sme také historické múzeum druhej svetovej vojny, upozorujem s veľmi dôležitými artefakty, ktorý všetko z bojov a teda z nejakých, teda z druhej svetovej, len zo Slovenska. Takže boli tam vážne, seriózne príbehy z jednotlivých lokalít Slovenska, kde boli boje. A toto bola moja taká idea, že vytvoriť aj pre tých zákazníkov niečo zaujímavé. Aby tam mohla prísť rodina s deťmi, kde deti budú jazdiť na detských štvorkolkách, chlapci, chlapi sa budú hrať na motorkách, manželky pôjdu do baru, dajú si tam kávičku a nedaj Bože, také v staršom režime nejakí ľudia ešte pôjdu teda aj do... A zoberú deti do toho múzea, kde im vysvetlia, ako prebiehal druhá svetová vojna, kde sa na Slovensku bojovalo, a budú tam tie jednotlivé príbehy tých jednotlivých artefaktov, ktoré boli veľmi zaujímavé. No a na to, aby to malo nejaký ešte ten cvenk marketingový, tomu sa asi vyznáte vy ako profesionáli, tak som musel tomu nejakú farbu. A celý ten objekt som spal, aby bol zaujímavý, tak som spal, že dám tomu nejakú farbu, ktorá je veľmi zaujímavá, a potom dám maskáčovú farbu. Upozorňujem, nie žiadnu rusku. Prakticky sú to farby armády, NATO, Bundeswehr, kombinácia s americkami. Ten dizajn maskáčový. Áno, však vtedy už aj, že vás len tak na chvíľu preruším, aj modné trendy išli do tých maskáčových, nohavíc, mikín, vetroviek a tak ďalej. Áno. A dodnes to je. Takže... Určite som mládeži nechcel ukázať nejaké ružovúčké farby, pink, a chcel som ju ukázať realitu Slovensku a tí deti, aj tí ľudia okolo toho, lebo to je priamo pri hlavnej ceste, není to skovaný niekde v lese, je to priamo na roli, poli veľkom, takže predstavte si v úvodzovkách, že idete okolo a zbadáte tam maskáčový objekt, ktorý, ešte musím zdôrazniť jednu podstatnú vec, lebo všetci tomu hovoria, že ako bol zabezpečený. Hej. Kamery a veci samozrejme tam boli z dôvodu tomu, že zákazníci mali auta, motorky, veľmi vzácne typy vozidiel. Ale mne aj ukladal zákon, lebo som tam mal nejaké zberateľské vojenské zariadenia, ktoré boli zapožičané z múzea Spiešan, kde som mal jednoducho zapovinnosť to nejako ochraňovať, preto kamery, veci. A celý ten plot, vzhľadom k tomu, že je v strede nejakého veľkého pola, 10 km Trnava hotel a 7 Dolná Krupa, to znamená raj pre zlodejov, viac menej, zberajúceho železa napríklad, nechcem ich pomenovať, tak som to ešte ovenčil takým ostatným drôtom. Lebo také objekty som videl po svete a viem, že boli dobre chránené a tým pádom odstrašujúce voči všetkým zloďom. Takže táto tajná vojenská základňa v strede pola, ktorá bola doslovne Disneyland v zelenej farbe, niekto použil a zneužil pod názvom výcvikový tábor, vojenská základňa, a že to bolo prerané z vojenskej základne. Takže tam sme začali v téme Dolná Krupa, vojenská základňa, respektíve média. Spomínali ste, že ste tam mali historické zbranie, tanky, ja neviem, kolesové, pásové, zrejme nejaké samopaly, gulomety, to, čo sa ponachádzalo a ešte stále nachádzame na povalách po Slovensku. To všetko bolo znefunkčnené. Ono to má nejaké zákonné pravidlá. Vlastníka, ktorý vlastní takéto zbranie. To bolo všetko OK?
Áno, 100%, lebo ty artefakty, ktoré boli časti nejakých hrncov, to rozstrílané alebo akýkoľvek, to nepatrí do zákona o zberateľstve. A ja som mal teda licenciu, aj stále mám licenciu, vojenskú licenciu zberateľa, kde mám nejaké práva, nejaké povinnosti a samozrejme všetky tie, akékoľvek tam boli, či vozidla alebo nejaké časti zbraní boli demilitarizované. To znamená, keď tam bol teda asi tank, je taký najzaujímavejší, najjednoduchý príklad, keď tam bol tank, ktorý bol zapožičený z múzea, vojenského múzea Piešťany, zmluvy, ktorá je verejne dohľadateľná na internete, kde je vidieť, že na základe dlhoročnej spolupráce, lebo som aj záchranár a mám takú záchranárskú techniku a s Vojenským múzeom v Piešťanoch sme dlhé roky podporovali a pomáhali pri ich prezentačných akciách na letisku v Piešťanoch. Bola vytvorená jednoduchá dohoda, kde som ich požiadal, či by neboli takí dobrí a či by sme nechceli aj verejnosti v okrese Trnava, ale sa to je tam v blízkosti Trnavy, ukázať túto techniku, ktorá bola demilitarizovaná, nefunkčná. A ešte teda nechceli mi dať tak, že peknú, tak mi dali hrdzavú a strašnú. Kde na základe zmluvy bola aj povinnosť, ale to má každý ten zberateľ, keď má zapožičenú techniku, pozor, tých zberateľov veľa, ktorí majú zapožičenú od štátu, nazvime to od štátu, techniku, sú ich desiatky, keď vidíte nejaké múzeum tam a tam, to sú štátne väčšinou zbrane alebo technika. A teda, kde je, teda opakujem, demilitarizovaná, nefunkčná a musíme sa o to starať. A jedinou podmienkou bolo, že tú hrdzavú hnusnú, aby to tí deti a tí ľudia videli tak, že to natreme. Takže okrem toho sa platí nájom za tie vozidlá. Takže moja idea bola, že teda máme tam v okolí veľa podporovateľov v ideách tejto vojenskej techniky. Včetne deti, tak natierajme, robme, starajme sa o niečo, o nejakú históriu. A to bola celá idea vytvoriť taký druhý zväzarm, kde sa ľudia stretávajú, rodiny sa stretávajú a nesedia deti pri počítačoch a vytvárame jazdcov, pilotov, budúcich športovcov. A asi tak. Takže táto technika, zdôrazňujem, zapožičaná, alebo aj od zberateľov zapožičaná, kde táto technika parkovala a podliehalo to nejakým aj povinnostiam. To sa chcel opýtať, že či to má nejakú prísnu evidenciu, niekto tú evidenciu, neviem kto, má niekde na úrade, či písomnej alebo elektronickej podobe, čiže štát presne vie, kde aká demilitarizovaná vojenská technika je, na akej adrese a čo sa tam nachádza. Je to tak? Presne. Ale štát to tak vie, že on to má, aby som dlho nevysvetloval, tak jednoduchý príklad. Ako máte vozidlo? Je evidovaný na dopravný špeciál. Takže ministerstvo hospodárstva má v elektronické podobe tú evidenciu všetkých týchto zbraní a vozidiel. Aj v kategóriách sú rôzne kategórie. Napríklad letecká kategória, pásová a taká a onaká. Až po vetriesku, keď to môže tak povedať jednoducho, lebo keď bola vyrobená ako vojenský materiál, tak tiež je to vojenský materiál. A polnú kuchyňu. A polnú kuchyňu, áno. Lebo tiež je to vojenský materiál, hej, a musí to ten zberateľ. A teraz tým, že to majú oni 100% evidované a akýkoľvek predaj takéto techniky musí byť formou, tak jedete dopravný inšpektorát a spravíte tam nejakú žiadosť a oni to odpíšu a previnú. Toto všetko funguje. Ale mám tu taký príklad, čo sa mi tam stalo. Je to aj poučenie pre druhých, kde keď médiá zistili, že tu existuje v poli takáto ruská základňa, ktorá ohrozuje bezpečnosť štátu. Dokonca tam bolo napísané, že chceme napadnúť Jaslovské Bohunice, čo sú fakt, že odtiaľ kúšek. Tak vznikli, nazvem to, mediálne nejaké tlaky na to, aby boli na mňa vytvorené nejaké kontroly. A čo v zásade v poriadku, majú na to práve médiá kontrolovať. A boli ku mne poslané na ten objekt, hlavne teda bavíme sa o tej muzeálnej technike, kontroly
všetkých charakterov, od vojenskej policie, také, onakej, chodili s nimi veľa civilistov, ktorí sa... Ale ja s tým, že som jednoducho bral to, že v poriadku, kontrolujte, všetko mám v poriadku, tu máte dokumenty, preverte si to, tak som im otváral ty brány, všetko mohli krásne kontrolovať, až do témy, že tá technika sa používa, až teda fakt... tu hrdzavú znilu až filmovali doslovne a fotili detaily pásov, že asi vidíme, či pás ide alebo nejde a teda, že tam není motor, polomotor a neviem čo. Kde teda prišli výstupy z tej kontroly, že všetko je v poriadku, všetko je dodržiavané v rámci zákona a teda takto aj odpovedali médiám, ale médiá neboli stále nejako spokojní a médiá nechcú hovoriť o dobrých vecoch, čo sa deje v tomto štáte. Aspoň tak som to začal vnímať. Ja dotedy som si to tak nevšímal. A hľadali dotedy a dotedy ten úrad alebo tých kontrolórov, jak to neviem to povedať, štengruvali, len aby niečo našli. A si predstavte, že našli. Našli chybičku. Chybičku, ktorá ma stala 33 000 eur. A teraz počúvajte tú genézu z tej chybičky. Takže zberatelia tejto techniky, upozorňujem, je to môže byť aj tá polná kuchyňa, ktorú máte za 100 eur a máte ju doma a podlieha nejaké evidencii. Dám rýchlu genézu zase. Toto zberateľstvo bolo vytvorené... typnem si 20 rokov dozadu. Každopádne zo 60-70 rokov, kedy bol vytvorený zákon pre obchodníkov so zbraňami, bolo napísané, vtedy ešte neexistovali tí počítače, tá evidencia taká, počítače boli, ale tá evidencia bola papierová, kde obchodník so zbraňami musel každý štvrt rok vypísať, čo všetko vlastní a potvrdiť vlastníctvo tomu ministerstvu, tedy to bolo iné ministerstvo, asi obrany, že mám to tu v týchto počtoch a nech sa páči, kedykoľvek môžete si to prísť kontrolu. Podpísal sa také hlásenie, štvrtročné. Lebo oni, tí, že sú obchodníci, to samozrejme predávali medzi sebou, áno? Ale štát potreboval vedieť, kde sa nachádza tá technika, čo je v poriadku. Tento zákon vytvorili takú, jak to povedať, len k tomuto zákonu sa spravil zberateľský zákon, ktorý bol veľmi dobre spracovaný, čo sa týka nejakých pomenovaní vecí a tých kategórií, ale zabudli odvíňať, že keď zberateľ poruší nejako ten zberateľský zákon priestupkovo, tak spodná hranica porušenia toho zákona není 10, ani 20, ani 30 eur, čo pôvodne už ten zákon sa vytváral a chceli ho zmeniť asi 2 mesiace pred môjim problémom, tak spodná hranica pokuty bola 33 000 eur, ktorá spadala pod toho obchodníka so zbraniami. Od 33 tuším do 200 000. Jasné, keď máte milióny, tam mi zamilujú tanky, stíhačky, neviem čo, OK. A spravili ste chybu, nenahlásili, že tak platte. Ale ja som bol obyčajný zberateľ, kde takúto chybu po tých intervenciách našlo ministerstvo hospodárstva, kde všetkých tých stresoch, ktoré som tam mal, ma tam naháňali, správa zlá médiá a neviem kto všetko, tak som to hlásenie nepodal, tým pádom som porušil ten nejaký priestupok a minimálna sankcia bola 33 000 eur. Takže nič strašne som nespravil, len som zabudol poslať jednu A4, ktorú stejne vedia, kde je tá technika, vedia, kde parkuje, vedia, lebo keby tá technika bola na jednom mieste, áno, to už som porušil niečo iné. Ale ja som len ten papier hlúpy neposlal a stálo ma to 33 000 eur. Nemal som tedy na tú pokutu, požiadal som ministerstvo hospodárstva splátkový kalendár, čo mi teda bolo umožnené a duším som to 2 roky splácal, takže nakoniec som to splatil. Nebol z toho ďalšia žiadna sankcia, stále mám ten zberateľský preukázal, ako to nazvať, tú licenciu a len s tým, že teda na objekte od roku 2019, to sa stalo 2018, kde určite ma demotivovali a všetkých aj známych. A dokonca sa začali aj báť, tí zberatelia, ktorí tam mali tú techniku, začali sa báť, že či mu náhodou niekto nezabaví, nespochybní alebo nedostane nejakú pokutu, tak si všetko všetci postupne brali, až na objekte ostala nula. Takže od roku 2019 na tomto objekte tá idea, múzea, všetko skrachovalo, skončilo. Nebola
nebola, neostala žiadna vojenská technika, múzeum si stiahlo svoju techniku, lebo dostal som, musíte aj niečo porušiť, aby vám vypovedali tú nájomnú zmluvu, tak počúvajte, že to je, tá technika je upotrebiteľná v prípade nejakého konfliktu. No, tak to museli niečo vymyslieť. Tam bol tiež pokyn, aby to jednoducho stiahli a hotovo. A predstavte si, že ani neviem, ako sa volá ten šéf toho múzea, dokonca odvolil z funkcie, že on si nepreveril predtým, až podpísal zmluvu upozorňujem, so záchranárom, s ktorým spolupracoval dlhé roky, že je nočný vlok a terorista. Viete si to predstaviť? Mm. Ja mám nejaký koníček, ja, to je preklad, že je motorkár. Vy ste si nepreverili, že je motorkár. Tak ho zhodili z funkcia, potom o pol roka sa to všim vrátilo. Takže ten tlak tých médií, ja chcem upozorniť na ten tlak tých médií, čo všetko sa dokáže spraviť, vytvoriť. Viete, tí chudáci úradníci, keď vám tam 10-krát za deň volajú rôzne médiá, a čo už vám spraviť? No tak spraví aj niekedy veci, ktoré nedáva rozum, ja nepoviem, že protizákonné, a ktoré by normálne mohli byť odkonzultované a vyriešené, ale ten tlak bol taký. Takže 33 tisíc som dostal za A4 papier, ktorý vôbec nebol potrebný. A keby sa išlo do dôsledkov, nechcem byť že som nejaký udavač, ja si myslím, že keby sa išlo do dôsledkov, tak týchto závad by sa našlo tisícky. Ale neprajem, aby nikto dostal takú pokutu ako ja. Ja len chcem hovoriť, že není to, že ojedinelá situácia, ojedinelý príklad, ojedinelé porušenie. Je to taký... Áno, diváci si možno nepamätajú, to bola jedna vec. Pokuta, OK, priestupok, OK. Vy ste to vyrovnali, bolo to v 2018-19, v tomto roku, ale... Pokiaľ si pamätáme, a diváci možno nie, ten tlak sa neustále stupňoval a teraz to zjednoduším a uvidíte to na pravú mieru, že ste mali nejaký incident na poli s nejakými akože novinármi alebo zahraničnými novinármi, ktorí sa takisto pertraktovali, bola to senzácia, síce ktorá trvala týždeň, ale bola, čo to bolo? Lebo však zase nevieme... Tým, že tá pokuta médiám nabila titulky, Hanbalek porušil zákon, Hanbalek dostal 30... Ten, kto to číta, tak si fakt myslí, že som niečo strašné spravil. 33 tisíc eur není sranda. Vtedy to bolo, že od milióna až tuším do 3 miliónov. Potom starom zákon slovenský korun. Takže použili to veľmi dobré médiá na to, aby vytvorili nejakú mienku o mne, že asi nie som v poriadku, asi to tam není v poriadku. A začali tam lietať dróny nad objektom. Dron nového času, mikrodronček, drog denníka, neviem koho všetkého. OK, porušovali zákon, porušovali dokonca zákon o nejakom súkromne o tomto. Okrem toho je tam blízko, je tam letisko, takže porušovali zákon. Títo páni novinári, ktorí boli skovaní v kukurici, alebo títo, neviem, čo sú to, dronáci, hej? Ktorí potom to odozdávali jednotlivé, lebo potom to zverejňovali jednotlivé médiá. Tak si predstavte, že po týchto malých dronoch prišiel na objekt mega veľký dron, o priemere asi meter, meter a pol, ktorý sa nedá len tak niekde kúpiť. A nazveme to špecializovaný dron. Ja by som to nazval ako taký laik, až sledovací dron, nejakého sledovacieho charakteru. Veľký dron, ktorý mal pod sebou veľkú hlavicu. A poviem, prečo to zdôrazňujem, lebo vtedy mi zavolali zamestnanci, ktorí tam boli, ktorí sa starali o to, kosili tam a robili všetko a pripravovali, že sa obávajú o svoj život, lebo že nad nimi 10 metrov chodí veľký dron, boli zvyknutí na tie mikrodrony, veľký dron, ktorý skenuje doslovne objekt a má pod svojou veľkú hlavicu a pár dní predtým bolo nejaké vyhrážené, že nám to tam podpália, že spravia to, že nám to vyhodia do luftu a tí ľudia, všetko to, tí zamestnanci sa obávali vo svoj život, volajú, my tu robiť nebudeme, my utekáme od toho. Keď si príde to pozrieť, to je mega veľké a bojíme, či tam nemá vôbec niečo zavesené, či to na nás nehodí niečo. Hej?
A samozrejme som letel rýchlo z Trnavy, trvalo mi to nejaké minuty. Keď som prišiel k tomu objektu, tak ten mega veľký dron, ktorý fakt, že tým, že bol veľký, tak bol vidieť aj na diaľku, skončil tú svoju, to svoje skenovanie a presunul sa, ja to pre tak sedlacky, do kukurice. Áno? Išiel nejakým smerom, tak ja som sa snažil a až som poprosil zamestnanca, ktorý tam mal štvorkolku, že nech on ide po tej polnej ceste do tej kukurice a ja idem na tom svojom autíčku po štandardnej ceste. Hneď som zavolal políciu, že teda je tu nejaké ohrozenie, je tu nejaké narušovanie zákona, necítime sa bezpeční a poprosil som políciu, nech vyšlo hliadky, že sa tu deje niečo nezákonné. A po, asi po 2 kilometroch ceste okolo kukurice som našiel cestu polnú, kde ten dron zastavil asi kilometr odo mne nad kukuricou a našiel som polnú cestu, kde som sa vedel dostať. Prišiel som k tomu dronu, ktorý bol nado mnou, a vedľa kukurice pri polnej ceste stál človek, ktorého som normálne ako majiteľ oslovil, že pozrite sa, som majiteľ toho, vtedy som ešte majiteľ toho objektu. Som majiteľ toho objektu, robíte niečo nezákonné, aby ste vedeli, počkajte tu, zavolal som políciu. Chcem, aby to bol s dokumentom, aby to bol vyriešené. Ten pán, ktorý, mám fotky, keby kdokoľvek to chcel do budúcna vidieť, aj polícia to videla, a z ničoho nič zdvihol telefón ruským názvoslovím alebo ruskými slovami, začal telefonovať rusko-ukrajinskými, mne sa zdalo, že to bolo ruské, a behom asi 2 minút sa rútil po tej ceste, ktoré som ja prišiel, auto na českých, že spriežal kombičko Volvo, kde z neho vyskočil taký dvojmetrový nejaký chlapisko. Vôbec na mňa nepôsobil seriózne. Ja teda nevypadám úplne úžasne, ale on teda vyzeral, že fakt, že zle. Kde som ich upozornil, že som zavolal, a jeho som upozornil, obi dvoch som upozornil, že som zavolal políciu a že nech zotrvajú na mieste. Oni otvorili na tom kombičku kufor, chytili tam veľký dron, snažili sa ho dať do auta. Ja som samozrejme chcel, aby toto polícia nejako zadokumentovala. Postavil som sa pred ten kufor, a samozrejme, že ma napadli. Takže použili na mne, ja by som to nazval, že hmaty a chvaty rôzne, útočné. Nebol to dedinský nejaký útok, nejaká dedinská strkanica. Boli to veľmi profesionálne ťahy, ktoré, hlavne toho vysokého chlapa, lebo ten elektronik, tam, čo tam behal s tým, on to držal a ten sa ma snažil spacifikovať. A v tej trme vrme, ten dron už bol na zemi, už ho teda držali a chceli dávať. V tej trme vrme som už dostal sa do takého rizika, kde som vyhodnotil, že nechcem, aby ma tam opichol nožom, alebo čokoľvek mi tam spravili kvôli voľakému hlúpemu dronu a veci, tak som z nejaké obavy, že mi tam ubližujú, lebo mi ubližovali a bal som sa o svoj život, tak som povedal, lebo som držiteľ zbrojného preukazu a mám to tak v hlave, že keď neupustil som konania, tak pôjdem si pre zbraň. Čiže nemali ste pri sebe zbraň? Nemal som zbraň, ani v tej vozidle som nemal zbraň, nemal som. Neviem, či by bolo dobré mať, nemať. Každopádne vtedy, keď na mňa útočili sprava zľava, som chodil neozbrojený pre istotu. Viete, emócie vytvárajú problémy a sám som si vedomý toho, čo všetko by sa mohlo stať. Chvála Bohu, že som teda nič nemal. Ani nie len zbraň, ani len žiadny obuš, žiadny ani typ zbrane. Lebo nie len, že strelnú zbraň, ale žiadny typ zbrane. Ani nôž, nič, lebo to sa bere za zbraň. A jak som toto dopovedal, v tej sekunde majáky, jak vo filme, viete, že zrazu polícia, hej? Ja nehovorím, že to je chyba, ja hovorím, tak sa stalo. A videli sme na tej prístupovej ceste, že letia policajné auta na majákoch a zrazu oni sa postavili, ten vysoký chlap doslovne do pozoru, až tak dozadu ruky, jak nejaký vycvičený vojak, keď to môžem, tak mám takú fotku tiež. A ten druhý si tam balil ten svoj, prišli policajti, chvála Bohu, sa nikomu nič nestalo, chvála Bohu, ani teda mne, len som bol taký otrhaný a neviem. A asi 20 sekúnd na to, jak zastali, vtedy došiel ten môj štvorkolkár,
kvázi ten môj svedok, ktorý by tam mohol byť, ktorý toto všetko videl. No, policajti nás, zavriem túto tému, policajti nás zobrali, vypočuli, zadržali ten dron, vysvetlili, nakoniec tá hlavica bolo veľké, veľký fotoaparát, otáčací, taký som fakt, zoberme, že aký je to rok, 2018, vtedy to som nevidel ani vo filmu, fakt. Takže policajti na tým pozerali, prišiel aj technik, ktorý to zadržal ako miestočinu, neviem čo, tak. Zobrali nás na policajnú stanicu, kde vypočuli mňa, kde som zdôraznil, že som bol napadnutý tými páňmi, mám o to samozrejme doklady, všetko o vypočutí, a tí páni, teda nastalo asi o deň na to, prepáčte, že skáčem len tých informácií strašne veľa, asi o deň na to vyšlo v všetkých médiách upozornenie sveta, aj v Amerike to bolo známymi, písali v všetkých médiách sveta, že sa na Slovensku nachádza ruská základňa, ktorá ohrozuje bezpečnosť štátu, kde sa nachádza takýto človečik, ktorý napadol novinárov, kde bolo použité zábery tej základne, aby to dobre zdôraznili, tej techniky strašnej, ale z vrchu to vzalo dobre, kde dokonca, neviem, čo viete, čo je AV-15, žeriav, vojenský žeriav, kde to nazvali, že to je raketová, rampa na raketu, až také extrémy, kde na konci toho videa, kde bolo veľmi dobre zostrihané, ako profik asi viete, ak sa to dá dobre spraviť, bol použitý zvuk, že pôjdem si pre zbraň. Kde? Polícia začala konať vo veci vyhraženie so zbraňou, musela začať konať, lebo to tak bolo podané všade, a kde médiá sa zbláznili, slovenské a celosvetové, že tu existuje nejaký násilník, ktorý chcel asi popraviť tých novinárov. A teraz strihnem to a dáme záver. Do dnešného dňa som bol odtedy nebol vypočutý, bolo zastavené konanie v tejto veci, títo páni sa už nikde neobjavili, keď som ich napadol, asi sa mohli objaviť na vypočutie. Neviem, či ten aj dron neostal stále zadržaný, nemám k tomu informáciu, bolo ukončené konanie. Tí páni nedošli na výsluchy, tí novinári poctiví, nedošli na výsluchy, už ich nikto nenašiel, už sa nikde neozvali, však mohli to trestné konanie mohli dokázať. A pri náhľadom to do spisov som zistil, že títo páni boli, jeden mal teda identifikáciu pás kanadský, kde teda bolo veľa ukrajinských všelijakých pečiatky z hraníc. Ten druhý pán, také mená, že Crosby, žiadne Janko Ferko, žiadne české Jiži, lebo oni, že mali byť pôvodne novinári z Slobodná Európa, to je taký, hovorí sa tomu, že Pentagon v Prahe, americký, a ten druhý bol australský pás. Takže títo páni, ja by som to nazval, že agenti provokatéri, existuje takéto dve slova, ktoré dosiahli to, čo chceli, a vytvorili sa na monštrum, násilné monštrum, ktoré chce popraviť a zastaviť všetky. Malo to dva efekty od ďalšieho dňa. Niektorí novinári tak sa toho zlakli, že prestali, mňa tam okupovali celý ten obyv. Tam boli normálne, že celé skupiny novinárov, aby ste boli obraze, že normálne to okupovali a čakali na senzáciu, že odtiaľ vyjde jadrová raketa alebo čo. Ale nie, Bože, Putin, Bože môj. Chápete, to je ten extrém. Vytvárali, dokonca tam bolo ukrajinské prenosné vozidlo, televízia z Ukrajiny. Čo už má Ukrajina s Dolnou Krupou. No a teda malo to dva efekty. Jedna vec, dalo to o mne veľmi zlú mienku, o nejakého násilníka, čo používali niektoré médiá ďalej, to také tie hlavné, nebudem ich zbytočne menovať, až zahraničné. Tam sa začala tá cesta na môj sančný zoznam, asi ja to tak vnímam. A potom druhá vec, že tí, ktorí vedeli, že to bolo cez čiaru a že to bolo, a vedeli, kto to boli tí páni, že to neboli novinári, lebo tí videozábery boli aj tváre tých pánov, respektíve toho jedného, toho s tým dronom, ale toho agenta, tam tvár nebola samozrejme, a tí prestali na mňa útočiť.
Takže malo to aj plus, aj mínus, ale začali sa diať ďalšie iné veci. Takže prepáčte, že tak dlho, ale som veľmi rád, že to vysvetlím. Je to genéza, ktorá nie je verejnosti známa a pravdepodobne aj veľmi zaujímavá ako začiatok toho vášho príbehu. Ale už sa teda posuňme, ak si myslíme, alebo ak si myslíte, že toto bol taký ten dlhý úvod toho, že ste sa ocitli na tom sankčnom zozname. V princípe to navrhla Rada Európy, aby sme vedeli. Iniciátorom boli Nemecko. Pravdepodobne so samozrejme spoluprácou Slovenskej republiky a schválila to vlastne Rada ministrov zahraničných vecí, kde v tom čase bol minister pán Korčok za Slovenskú republiku. Ako vám to oznámili? Ako to zdôvodnili? Čo môžete povedať? Čo nemôžete povedať? A bol to šok? Alebo čo to bolo? Však to není zase asi sranda. Pán redaktor, sranda to vôbec nebola. A tak asi nebudem hovoriť ten príbeh, ako to začali zadržiavať. Bavíme sa o tých ich pôvodných dôkazoch. Takže prišlo mi v septembri, 1. septembra, 3 mesiace po mojom daní na sankčný zoznam, a dotazovaní rady, že čo som spravil, keď som tam, tak prišiel takýto dokument, spis, nazveme to, logo, moje meno, kde zdôraznené v angličtine, už mi chodí všetko v slovenčine, že tento dôkazy nemôžem nikomu ukázať, že ich mám len na osobnú potrebu, aby som mal informácie, nemôžem ich zverejňovať. Takže tým, že to nemôžem zverejniť, sa ospravedlňujem aj divákom, aj vám, ale môžem povedať nejakú genézu o tom, čo to je. Prakticky nemôžem zverejňovať 12... Môžem to takto prelistovať. 12 novinových alebo mediálnych článkov o mne a o nočných vlkoch, včetne podanie ruky prezidenta Putina. A to sa ozaj odohralo kde? Pri ktorom pamätníku? Viete čo, odohralo sa to na mojej jazde po Rusku, lebo ja som teda fakt, že veľmi vážny motorkár a keď navštívim nejakú krajinu, chcem o mňa vedieť všetko, tak ako som prešiel celú Ameriku, 10 rokov som ujazdil a chcel som si vytvoriť názor, či tam nežiť na starobu. A takto som si prechádzal aj Rusko a v meste Sevastopol noční vlci robili v ten rok, keď som tam bol, bike show, motorkársky zraz. Nič. Normálne štandardný motorkársky zraz so všetkými vecami, s muzikou, so všetkým a tom. No a popri tom, to, co sa deje piatok, sobota, a neviem, či to bola sobota, nedeľa, každopádne bolo tam, že, lebo to bolo aj na základe nejakej pocty, všetci tí, čo tam boli z celého sveta, tam boli motorkári a chcelo sa im aj ukázať nejaké múzea, pamätníka, neviem čo, tak priletel pán Putin, kde na jednom pamätníku, kde on vzdal úctu hrdinom druhej svetovej vojny, behol medzi ľudí a kde sa snažil podať ruku a úctu tým ľuďom, ktorí tam prišli. Tí, čo sme boli zo zahraničia, Polák, Srb, ja a rôzny Nemec, tak prišiel a podal ruku a povedal, že si váži, že tú pravdu o druhej svetovej vojne a tú úctu ich vojakov na pamätníkoch, ktoré robíme po Európe, že si to veľmi váži a že nám za to ďakuje. To bolo celé, podal mi ruku a išiel ďalej. Takže nič, bežné stretnutie nejakého politika s občanom, bodka. Nič viac a nič menej. A teda to brali ako číslo jedna dôkaz o tom, že som... To musím prečítať. Môžem? No, jasné. Lebo teda nepoviem vám, čo tu všetko je, ale teda hovorím ešte raz. Facebookové a mediálne články, nič viac, nič menej. Nemôžem ich zverejniť. To, čo je verejné, mimochodom. Jasné.
prečítajte si všetkých 250 článkov o mne a 10, 12 z nich sú tieto. A teda vytvorili, a teda na ten sankčný zoznam som sa dostal s týmto popisom. To znamená 27 zástupcov ministerstva zahraničných vecí jednotlivých štátov boli za jedným stolom, kde sa navrhujú ľudia na sankčný zoznam. Niekto vytvoril, niekto dal návrh, dozvedel sa pár týždňov dozadu, pán Naď, bývalý minister obrany, zverejnil, že hanba, ale sa to sa nasrčí, zoznam, že ho to navrhli nemecká vláda. Nechápal som už, a prečo pán Naď takéto veci vôbec vie, odkiaľ ich vie, pán Naď. Takže, a zverejnilo to televízia, jedna televízia, nebudeme hovoriť teda reklamu. A teda dôvody tých 12 mediálnych článkov sú zhrnuté v týchto pár vetách, že prečo som tam. Je to priamo z úradných vecí na internete dostupné, aký je dôvod, že Jozef Hanbalek je na sankčnom zozname. Takže som číslo 1205, to znamená 1205, sankčná osoba, jediný Európan, ktorý žije v Európskej únii a jediný Slovák. Ale jediný Európan, všetci ostatní sú zahraniční. Rusi a tak. Áno, a tí majú nejaké obmedzenia, čo chápem, napríklad zákaz pohybu po Európskej únii, priletia a nepustia ho. Ja mám zákaz pohybu v Európskej únii, lebo mňa hodili do toho z toho balíka s nimi, takže keby chcem teraz prišli policajti a zoberú ma, tak sa nečudujte. Mám tak mimochodom, musím ma vyhostiť. Viete kam? Do Trnavy. Na miesto trvalého bydliska. Dobre, aby ste vedeli, že kam ma zoberú. Takže Jozef Hanbalek, tá genéza, odôvodnenie sa to volá, áno? Z 21.7.22. Jozef Hanbalek je predseda Európskej vetvy nacionalistického motocyklového klubu Nightwolves MC so sídlom na Slovensku. Bodka. A Hanbalek, ktorý môže byť napojený na ruského prezidenta Vladimíra Putina a ďalších zástupcov ruskej vlády. Čiarka. Je verejne známy tým, že budoval európske ústredie Nightwolves na bývalej vojenskej základni, inseminačná stanica. Stačí si pozrieť LVčko a všetci to vedia, ale tajný v Rade Európy to nevedia. A pričom použil vyradené vojenské vybavenie vrátane tankov. Kam ich použil? Ja sa pýtam, hej? Jeho prebiehajúce aktivity, zahŕňajúce údajne aj výcvik na aktívny boj na Ukrajine pre členov klubu Nightwolves. Takže na tom objekte, na tej inseminačnej stanici od roku 2019 je nula pohybu. Ja, tam sú ani žiadna technika, nič, nula. V roku 22 tam cvičím. Pozor, už 22 ani nevlastní, ani moja rodina tento objekt. Lebo ja som ma podaroval dcere a tá jednoducho dala ho preč. Nechce nikto nemá spoločné s tým objektom. Úprimne vám to poviem, jak je. Cvičím naďalej a súčasne. V tej dobe, áno, 21.7.22. 2019, nula. Tých členov nočných vlkov, ktorý prebieha na jeho majetku. To si zoberte, 22 to nikto píše. Majetok motorný, zase začí pozrieť LVčko. Žiadny Einstein, žiadna tajná služba, nikto nemusí nič robiť, pozrieť si LVčko. Na jeho majetku. Aktívnu podporu proruskej propagandy v Európe sa môžu, na jeho majetku, áno, sa môžu považovať za bezpečnostnú hrozbu pre Ukrajinu a EÚ. Ja som bezpečnostná hrozba pre Ukrajinu a EÚ. No. Takže toto... Harley Davidson je. Dobre? Čiže toto je zdôvodnenie. Ešte posledná veta. Jozef Hanbalek je preto fyzickou osobou, ktorá materiálne a finančne podporuje konanie narúšajúce a ohrozujúce územnú celistvosť, vrcholnosť a nezávislosť Ukrajiny. A kto sa na sankčný zoznam?
asi všetky tajné služby sú povinné ma prelúskať správa, zľava, všetky moje aktivity až, myslím, až do narodenia. Garantujem vám, že ani jeden rubel, ani neviem čo, mi neprišlo, odnikal nikde a není na to jediný svedok, že by som, alebo naopak, že by som ja niekomu platil za niečo. Takže zase, lebo kebyže z tohoto týto veci, tento výcud, lebo to je výcud z tohoto, čo je hlúposť, no. Lebo tu sú tie veci, není popísané v tých, to sú len vymyslené články a toto je vymyslená pohádka, že prečo tam mám byť. Takže nula dôkazov, nula vecí, nula svedkov, nuly vo všetkom a na základe nulu som sa dostal na sankčný zoznam. A ako je možné potom, mi to ako právnikovi nedáva zmysel, keď ste, dobre, ja to, všetky tieto dôvody nám do jedného slova, ste terorista, alebo pripravujete nejaký teroristický čin, mali ste v nejakom 19 napadnúť atomovú elektráreň zrejme. 18. 18 na tom tanku z múzea. Alebo to ja neviem, ako by ste ho napadli, to je jedno. Ako to, že vás polícia nestihala? Ako to, že vás polícia nezobrala do väzby? Ako to, že Jozef Hanbálek stále pobehuje, síce povedzme si ako keby bez občianskeho preukazu, ale stále je slobodný, na Slovensku relatívne slobodný, na Slovensku, ako si to vysvetľujete? Lebo však po tomto všetkom by mal nasledovať nejaký postih aj vnútro štátny, nie len sankčný zoznam. Presne tak. Ja vám môžem odgarantovať na základe, báme sa ešte o roku 2018, keď tedy bola pri moci bola vláda Pellegriniho, kde teda tvrdia, že nejakých ľudí poznám, a robili sa všetky dôsledné kontroly, všetky tajné služby, všetko, všetkým som otváral objekt, všetci ma lustrovali, všetko robili a robili to fakt, že poctivo. A ja som bol jednoducho nápomocný, bol všetkom. Kde teda nezistilo sa nič. A dávali určite spätnú väzbu všade a dávali tú spätnú väzbu, si predstavte, až muselo to byť vytvorené. Odpoveď chcel, vtedy už bol pán prezident Kiska, či som bezpečnosť rizikom, nie som. A nebohý pán Lučanský, vtedy bol prezident policajného zboru, doniesol správu o tom vykonanie kontrole mňa a všetkých tých aktivít a vecí, kde teda viem, že tá správa bola určite v poriadku, lebo nie som base, nemám trestný čin, nemám nič. Kde pán Kiska povedal do médií, a to je zase tá mediálna hra. Predstavte, že takto sedíte, lebo to slobodu v prezidentskom paláci, lebo to bolo na kamere. Pán Lučanský, téma, to vyšiel pán prezident, kde mu pán Lučanský ukázal tú pravdu, že všetko je v poriadku, lebo bol by som už v tej base, áno? No, už tedy by som bol ten basek. Logika to dáva. 100% a ďalších tých, neviem, množstvo tých ľudí, čo som tam trénoval. A pán Kiska vedel, je pravda, a on povie na všetkým médiám zase tú výbornú hru, že Hanbálek je bezpečnostné riziko štátu. Prezident štátu, toto povie v republike, rozumiete? Zase dá tým médiám takto do ruky zelenú kartu, zničme ho. A samozrejme, a zase musel, a následne na to samozrejme ďalšie kontroly, lebo on vyzval všetky dostupné zložky, aby ma kontrolovali a jednoducho nedopustili, aby sa stali niečo zlé v Slovenskej republike. Takže nemám prístupok, nemám trestný čin, nebol som nikdy oficiálne vypočutý, vždy za mnou chodili len tajné služby v také nejakej len ľudskej konfrontácii, že dobrý deň, odpovedz. Vždy som bol ochotný na akýkoľvek telefonát prísť a vysvetliť, lebo akýkoľvek podnet bol v nejakom médiu, tí, nazveme to NAKA, extrémizmus a terorizmus, ktoré majú tieto veci na starosti. Nerávim to slovo terorista, lebo dosť to vadí mojej rodine, ale je to tak. Tak ja sa aj za ňoho ospravedlňujem. Je to tak, ale je to tak. Nenapadlo ho mňa taký. Je to tak. To je konkrétna sekcia, terorizmus. Áno. Tak tí chodili za mnou a akákoľvek vznikla nejaká reportáž alebo nejakého poslanca, pán Budaj na mňa aktívne si robil kortišačky v teatrojke, jak napadnem, jak spravím, jak čo tam konštruujem, jadro, no, strašné. Tak oni museli preveriť, až vždy prišli, ja som ukázal, nič sa tu nerobí,
končí tá éra, ktorú som to chcel, všetko zobrali, vybavené, oni tomu napísali záznam, to bolo jediný kontakt s policiou. Lebo keby tam čokoľvek našli, viete, že na druhý deň už, nie, už v tej chvíli som neexistuje. A bol by som to teraz v base, hotovo. Tam není kompromisu. Spomínali ste, že ako občan Slovenskej republiky, a Slovensko je teda členskou krajinou Európskej únie, že sa nemôžete pohybovať slobodne v členských štátoch Európskej únie. Teraz medzi nami. Nikdy ste to nevyskúšal. Pán redaktor, som motorkár, dobrodruh, ale nie, pome zákonné a veci. Jasné. Ja som o tomto informáciu nikdy oficiálne dostal. Že máš zákaz pohybu. Tí všetci, ktorí sú na zozname, majú univerzálne také pravidlo, lebo to neexistuje, to paragraf, kde je napísané, lebo ja som sa chcel ešte dočítať, čo môžem a čo nemôžem. A je tam napísané, že majú zákaz pohybu. Tak OK, tak mám zákaz pohybu po Slovensku, po Trnave, po Bratislave. Tak som napísal všetkým ministerstvom zahraničných vecí, lebo policii som nemal čo písať, lebo nemal som žiadnu udalosť, že nech mi dajú jasné stanovisko, kde môžem, kde nemôžem ísť a aké mám obmedzenia. Predstavte si, lebo tá Rada Európy, keď dá človek na sankčný zoznam, ona dá len doporučenie všetkým štátom Európy, že správte si s ním v úvodzovkách, čo chcete. A môžete robiť toto, karty, banky, to, majetok. Až po akékoľvek obmedzenia. A táto vláda, teda tá bývalá vláda, Matovičovo, Hegerová a Oderová, si vytvorili, že chcú byť pápežský, že pápež. Tak boli tam potom tie veci, ktoré sa vôbec nemali diať. Napríklad odpojenie od energii. Čo nikto nespravil nikde. Ale teda slovenská vláda odpojí moju firmu od energii, kde potom som musel následne prepustiť 30 ľudí. Ale dostaneme sa k inému. To znamená, že ten pohyb mi nebol zakázaný. Neprišiel mi žiadny papier, nehyb sa, nemôže sa. A ja som uvedomele napísal všade, lebo ja mám prechodný pobyt v Čechách, si predstavte, kde som mal firmy, kde tiež česká vláda a ma vyzývali daňový úrad na nejaké jednoducho veci, vysvetlenia, respektive kontroly. Ja, rozumiem, keď sa ideš na kontrolu, musíš sa tam prísť, nie? No jasne. Takže ja som konal v rámci zákona a išiel som do Čech. Čo myslíš, čo sa mi stalo v Čechách? No, to nevedia ani diváci, ani ja, takže... Takže prišlo si po mňa protiteroristické komando? V Čechách. V Čechách, ktoré mi oznámilo, že či viem, čo som spravil, ja som ho neviem, ostal som už potom radšej ticho, lebo neviem, či sme niekedy mali z očí v oči protiteroristické komando, plné ozbrojené. Iba vo filme. Fakt sú to akože chlapi, jak sa patrí, akože rešpekt. Česká policia dobrých má. A kde som pochopil, že som v veľmi zložitej situácii, kde ma teda zadržali, odviezli ma na nejakú základňu, kde ma mali odozdať nejakej kriminálnej polícii, NAKE alebo čomukoľvek, lebo oni sú len zadržia, jak naši kuklači, zadržia, zoberú, odozdajú. A dostali teda informácie všetky, v tom systéme všetky tí kriminálne policie, že majú ma zadržanou, nech sa ma prijú. Ja si nikto neprišiel prevzať. Takže to komando muselo stať so mnou, lebo ma nemali komu odozdať. A si zoberte tú extrémnu situáciu, že nepochopiteľnú. Hodiny som zadržaný, už teda to sa stalo v noci, už pršlo ráno, človek je hladný, toto. Tí policajti boli slušní, nič zle nerobili, robili len to, čo majú v rámci svojich povinností. Ale bol som aj hladný, chcel som a nikto mi povie, že my ti nemôžeme dať jesť, my nemáme kolónku, do ktorej by sme ťa dali a kto to potom zaplatí. Není problém skúpiť jesť, ale kto to zaplatí, to znamená... Takže nemal som žiadne práva, musel som tam sedieť, samozrejme kontrola všetkého, odobratie všetkého, telefónu, veci mal som samozrejme na jeden telefón, jak právnikovi.
A toto trvalo hodiny, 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 kde boli zúfali všetci a už boli zúfali aj ti. Už prišlo druhé, ktoré si skomanul, lebo on robia 24-ky, alebo 12-ky pravdepodobne. Jednoducho, už skončili svoju prácu, museli ísť prísť druhý a tí ma tam strážili a strážili. Nemohli ma dať ani do celý zadržania, lebo nikto si ma nevedel prebrať. Strašná situácia. A potom teda môže sa aj poďakovať tým policiantom, potom sa tam niekto zlutoval a či mi kúpili, alebo dali mi ich jedlo. Ďakujem. Ale veľmi zvláštne. No. A išli hodiny a hodiny. Tiež existuje nejaká norma, zákon, na koľko môžu držať takúto osobu, buď ho deportujú, obvinia, alebo čokoľvek spravia s ním. A je tam tá 24 hodina, už sa to blížilo. A teda dostal som informáciu, že môj nejaký právnik, ktorého mi našli v Prahe, že sa snaží veci riešiť, kde musela zasadnúť rada tých kriminalistov, šéfov kriminálek, kde museli vyriešiť tú situáciu. A prišli za právnikom, že vyriešia to tak, že to vyriešia, že ma zavrú na Pankrác. Naložili ma do auta, zlomu tým systémom terorizmu, vezú ma na Pankrác. Kde už som si povedal, už to asi nebude sranda. Kde tak medzi rečou tam interne som tam započul také z nejakých dverí, že spravíme s ním to, čo s tým Černochom. Ani nebudem hrešiť s jakým Černochom. Takže idú ma, vezú ma na Pankrác, na verdikt veľmi zvláštny, kde už som mal ísť na zdravotnú prehliadku, doslovne pred bránem Pankrácu, kde teda cez vysielačku dostali pokyn, že nech ma tam nevezú a že nech ma rýchlo odozdajú druhej jednotke a tá ma musí deportovať veľmi rýchlo na Slovensko. Tak letia cez tú Prahu z toho Pankrácu zase na tú základňu. Tam sa ma nahodia do auta, zase medveď, všetko, zase druhá jednotka, zase ktorá má na starosti prevozy teroristov. Pekný film by to bol, jak si by povedali, kde cez uzavretú Prahu, kde sme leteli, veľmi zaujímavá situácia, sme sa dostali na diaľnicu, kde samozrejme tie diaľničné úseky tiež boli uzavreté. Jednoducho na majáko, právo prednosti jazdite. Jednoducho to boli akože plné brejle. A teda po veľmi rýchlom čase sme sa dostali na hranice, upozorním. Nechcem to túto situáciu zdôrazňovať, len chcem... Asi diváci by chceli vedieť, ako to funguje. Ja sa nemám narovnaný na vecku, dopravím pochod na vecku, mám narovnaný fľašu vody, nemôže sa zastaviť ani na pumpe, nikde. To je ten systém toho obavy toho teroristu a nejaký systém. To tí policajti zákonne to robili všetko, takže som zažil ten presun zadržaného teroristu na odozdanie, na deportáciu do iného štátu. Kde teda prišli... Tí policajti boli veľmi slušní, fakt robili len to, čo mali, zákonne. Kde prišli sme na hranice slovenské, kde som očakával druhú teroristickú jednotku a neviem, či aj slovenská vrtuľník by určite poslala vtedy. Ale teda, chvála Bohu. Občas ten Boh existuje, prepáčte. Že tam stál jeden policajt, obvodný policajt, ktorí oni spravili tie svoje úkony, tej taktiky, tí policajti, tí teroristickí, kde spravili, odozdali mu všetky moje veci do vozidla a to a podpísal preberací protokol. Pozor, ja som tam tiež nebol vypočutý, nebol tam nič v Čechách, sa som mu nerobil žiadne, len som mal papier, no, preberací protokol o tom, že mi odobrali všetky moje súkromné veci, ktoré boli v jednoducho igelitoch a odozdali to tomu policajtovi s tým preberacím protokolom, včetne mňa, kde on to podpísal, prebranie, ja dotedy nula papier, nič, nula. A ten policajt mi oznámil, že môžem ísť domov. No, prosto šťastie. Neviem, či to bolo šťastie. Áno, áno. Bola to dobrá správa, zaposlal telefón, informoval som rodinu a všetkých, že som živý, zdravý a že riešim taxík. Tak je to nejaká
nejaká anomália a zrejme to svedčí aj o tom, že ani orgány činné v trestnom konaní vlastne sa nevedeli ako keby v tej kauze, v tých obvineniach, v tom celom vyznať. Údajných obvineniach. Áno. A že zrejme pre vás nikde tam nebola nejaká kolónka, na základe ktorej by potom oni mohli konať, vypočuť, dať vás do celý predbežného zadržania. No lebo keď ste nič nespravili, čo vás majú vypočúvať? Iste. To, že vás donesú proti komando z Čiech, však odozdali by ma zase len polícii, keby som niečo vykonal. Takže oni mi boli, oni v systéme v tom českom, som bol ako nežiaduca osoba, ktorá má zákaz pohybu po Čechách. Už to teda viem, tak už do Čech určite nejdem. Teraz to viem, lebo a nemám ten papier. Zase hovorím, dajte mi akýkoľvek papier. Takže v Čechách mám zákaz pohybu a akonáhle prekročím hranice a skontrolujú ma, alebo čokoľvek, alebo ma monitorujú cez telefón, berú ma a deportujú ma. Keby som chcel odvoz z Prahy zadarmo, tak ho mám. Dobre, tak už sme sa dostali do fázy, vieme, že ako ste sa dostali pravdepodobne na ten sankčný zoznam. Aj ešte budúcnosť zrejme troška rozuzlí, že kto bol ten iniciátor, tá rozbuška tohto celého konania, lebo však to nevznikne len tak. Poďme sa teraz pozrieť, alebo chcem sa vás opýtať, čo to znamená pre človeka, hlavne jeho rodinu, jeho okolie, jeho blízkych, keď sa dozvie takúto správu, že na sankčnom zozname ešte netuší, čo to vlastne obnáša, len vie, že je to prúser. Tak ja som sa to nedozvedel nejakým oficiálnym papierom. Toto sa udialo, popíšem rýchlo, asi ten deň D, čo sa udialo, že ráno som normálne štandardne sadol do vozidla a išiel som na služobnú cestu do Čech kvôli firmám, kde som sa dozvedel, kde mi volali po ceste polícia a tuším ekonomka, už neviem, polícia, kde teda bol im povedané, že je obklúčená firma, že tam sú veľké množstvo policajtov, ktoré kvázi obklúčili firmu, hermeticky, nemôže nikto vychádzať, chádzať, pustili na zákazníkov, všetci zamestnanci ostali a že idú zadržiavať majetok a že sú tam a že mám prísť. Tak tomu policajtu som sa spýtal cez ten telefón, že aké sú dôvody na to, že mám dobre, mám prísť. Už som bol na hraniciach. Že nie, že keď jednoducho, že musím, bol veľmi agresívny, bol veľmi zlý a bol veľmi nepríjemný. Kde teda mi bolo naznačené, že keď neprídem, tak budú robiť úkony, ktoré asi nie sú moc humánne a štandardné. Tak som samozrejme hneď otočil, lebo mi bolo naznačené, že teda aj ku mne domov sa chystajú. Mojej rodiny, mojim deťom. No, čo vás napadne? Otočím, ne? Idem, hneď, jasné. Kde teda došiel som teda na firmu, kde mi bolo oznámené, že teda zadržávajú, zamrazujú celý majetok a berú všetko. Oni chceli brať zákaznícke autá, motorky, ktoré tam boli na servise. Jednoducho všetko, všetko. Mali nejaké zoznamy, tým nesedeli. Každopádne chaos vytvorený. Ja nechcem ich nejako kritizovať, ale to vidíte, keď je chaos niečom. Jeden hovorí to, druhý hovorí to, jeden rozkazuje, všetko berte, druhý povie. Nemôžeme brať, bol tam nejaký právny zástupca ich, pravdepodobne z prezidia policajného zboru, ktorý hovoril, páni, môžete, no, strašné. Skrátka, chceli všetko zobrať, zobrali čo mohli, alebo zamrazili čo mohli a dokonca tam bola poradovka okolo celej Trnavy. Oni mali v evidenciu vlastníctvo firmy Biker Centrum, ktoré vozidla. Predstavte, že ešte raz som predal Hondu auto, mal to zákazník a prepis sa chystal, odvolal 3 dní štandardné peniaze, leasingovka, neviem čo. Aj to im brali, zákazníkom išli domov, brali im vozidla, to si neviete predstaviť. Kde sa musel zdokladovať a odôvodniť, že to... Tento spôsob bol veľmi zvláštny, lebo prebiehajú tieto spôsoby úplne na tieto postupy. Berme to ako formou exekúcie. Ja vás upovedomia, exekútor, aký máte majetok, zdokladujte, kde je, ideme ho brať a vyriešite. Nie, polícia nabehla, brala všetko
a nebolo možné sa k tomu ani vyjadriť. Kde mi námiesto dávali podpisovať rozhodnutia o tom, že zadržiavajú to, robia to. Tam som sa dozvedel, že prečo, čo a ako. A teda vyvrcholilo to teda až teda tou poradovkou ku mne domov, kde mňa ako držiteľu zbrojného preukazu chceli odobrať zbranie, samozrejme všetky. Tiež veľmi zvláštny spôsob odoberania zbraní. A ako by to malo niečo vyprovokovať, ako by to malo mňa niečo vyprovokovať, lebo nechcem kritizovať tých pánov policajtov, ale každopádne všetko tam bolo veľmi, všetky postupy boli veľmi zvláštne. Veľmi zvláštne vo všetkom. Nebo nezákonné, také, onaké, zvláštne, ale sami tí policajti mali chaos. Oni nevedeli, čo, ako. Mal som tam muzeálne zbranie, ktoré musí mať trezore. Predstavte, že podávate ja, terorista, podávam demilitarizovaný nejaký gulomec druhej svetovej vojny. Policaj to nevie. On len vie, že mám mu podať tú kopku. Ja mu ho podávam. On ho nechce zobrať, ja ho mám odniesť. A tam je nejaký technik, ktorý to všetko fotí, rieši. Viete si to predstaviť? Ozbrojených za chrbtom máte policajtov, ktorí asi na nami hrili a podávate im zbrane. To už sme kde videli, prosím vás. Čo to bolo? Samozrejme, potom mám samozrejme ostré zbranie, hej? Rôzne typy. Takže ja podávam ostré, ale mal som to podľa zákona, zvlášť zásobníky, zvlášť všetko. Chvála Bohu, som mal všetko podľa zákona zase. Kde asi sa snažili zase asi nájsť nejakú chybičku, ktorá sa nevlodila a nedal som sa ničím vyprovokovať. Už ten nácvik tých médií a tých vecí predtým a všetky tých kriminálek a ma trošku naučili žiť v tomto marazme. No a teda ďalej nechcem hovoriť nejaké podrobnosti. Nebolo to milé, bolo to príjemné, bolo to zlé. Hlavne pre rodinu a pre vás. To... Jasné, nechajme to tak. Asi to je obdobie, na ktoré sa síce nedá zabudnúť, ale možno sa časom raz v budúcnosti bude dať vytesniť ako tak z pamäti alebo zo spomienok. No dúfam. A hovorí sa, že čas je ten najlepší lekár, tak dúfajme, že to tak bude. Aké možnosti ste sa mali brániť? S akými reakciami ste sa stretli? Vieme, že ste písali, oslovovali, snažili sa dopátrať nejakej pravdy. A aká bola reakcia to slovenských médií, vieme. Ale napríklad slovenských politikov bola nejaká, alebo všetci odvrátili hlavu a povedali, nejaký občan, to nie jedno, Jan Balek z Trnavy a z Dolnej Krupej, to je, odpíšeme to, odfajfkneme. Takže na toto sa pýtam, či bola nejaká reakcia vôbec, keď tak aká, a čo slovenskí politici? Takže ja som musel vytvoriť svoje alibi kvázi k tým 12 článkom, kde som si vytvoril svoj vlastný spis o mojej nevine, že aj keď tam bolo niečo v tých článkoch mediálnych, niečo napísané, upozorím, mediálnych, stále zdôrazňujem, tak som to všetko vysvetlil, ten pamätník Putina, že tam boli takí svedkovia, že tam bolo to, že zbranie boli demilitarizované, že bolo to všetko podrobne, veľmi podrobne spravené. Kde som toto žiadosť, samozrejme, kde som poslal žiadosť, každých 6 mesiacov tá komisia vyhodnocuje, má možnosť vyňať človeka alebo ďalších doplňať. Takže ja som samozrejme poslal tejto komisii, tejto Európskej rade, dôkazy o mojej nevine, že to, čo oni majú, že je to všetko vymyslený kompot a nič. Poslal som im to a spravil som to duplicitne všetkým politickým stranám, hovoríme koalície a opozície, včetne pani prezidentky, kde som im poslal tento zväzok a kde som teda popísal, že by som bol veľmi rád a poprosil štát, že nech mi pomôže, včetne pani prezidentky. A četne, prepáč, tam bolo, četne generálny prokurátor,
no všetci, je to jednoducho 21 politických strán. A inštitúcií. A inštitúcií. A samozrejme všetkým ministerstvám, všetkým, komu som mohol napísať. Nikto mi neodpovedal. Nula. Nikto. Áno, udiali sa nejaké veci, hovorím oficiálne, nikto neodpovedal. Udiali sa nejaké veci, za čo veľmi pekne ďakujem, kde z politickej strany Republika majú svojich zástupcov v Európarlamente, pán Uhrík, tým, že on sme spolu volali a sme zistili, a on sa teda pýtal, či mi kto odpovedal, tým nikto, kde teda sme zistili, že on má nejakú páku, že mu musia odpovedať na dotaz. Takže on poslal jednotlivým našim ministrom dotaz o tom, že nech sa vyjadria, že kto má návrhu na sankčný zoznam, či sa podielali na tom a či vôbec si konali. A teda odpoveď všetkých týchto zástupcov štátu, to znamená predseda vlády Eduard Heger, ministerstvo zahraničných vecí, v tej dobe bol pán Korčok, ktorý musel byť, než som to spomínal, jeden z 27 hlasujúcich. Áno, rozumieme, že tam bol účastný, zástupca Slovenska, bol tam účastný. Neexistuje, že nič neexistuje. Je tam, bol tam človek, buď Korčok, alebo jeho nejaká poverená osoba, ktorá hlasovala o zaradení mňa na sankčný zoznam na základe 12. Takže to sa ešte zvlášť poďakujem tým pánom do budúcna. Takže, že nič. Takže ako nič môže povedať, že nekonali, neriešili, nepodielali sa, neboli účastní. Však boli účastní hlasovaní, klamali. Není to klamstvo? Je to verejne dostupné a dám to aj vám. Ministerstvo obrany, pán Naď, nula. Tak na čo vyklikuje Naď o všetkom možno a nakoniec povie, že nepodielal sa, nerobil. Nepodielal sa už len tým, ja mám na otázku, už len tým, že vyhlasuje do médií, že tam patrím a patria tam všetci. Tým sa nepodiela týmto, takýmto nejakým vyhlásením. A pán Mikulec, minister, vtedy minister vnútra, pán Mikulec, pán Mikulec mi odpovie, že nič, nula, nič. Nebolo by, že áno, šetrili sme, robili sme, je vinný, taký je, onak. Nie, nič. Nikto so mnou nehovoril, neriešili ma, nemajú žiadny účast, nula. Ale stala sa jedna dobrá situácia Olano mala na námestí republiky pred Pozinským palácom. Tak, mali tam svoje... Iné námestie. Áno, mali tam svoje nejaké kortišačky pre svojich voličov, kde som ja prišiel, už neboli vo vláde, a išiel som za pánom Matovičom, že som chcel vedieť, kto mi odpojil prúd a kto bol účastný v tejto veci. Matovič, je také video na mojom facebookovom profile Nežiaduci 1205, môžete si to nájsť, kto by chcel, kde uteká predo mnou a žiadnom prípade nechce sa so mnou konfrontovať. A pri tom utekaní a pobehovaní tam potom námestí, tak som narazil na pána Mikulca. Ten netušil ešte, kto som, pokiaľ som mu nepodal ruku, aby som si ho chytil, aby mi neutekol. A hovorím, pán Mikulec, moje meno je Hambalek. A on že, aha, už vedel. Kto spôsobil to, čo sa mi stalo a jednoducho dobol tomu účastník v tejto veci. A viete, čo mi odpovedal? Je to na videu? No, spýtajte sa pána Korčoka. Ja ne, ako Mikulec, ja, ale pána Korčoka sa spýtajte. Takže Mikulec konfrontoval a teda udal pána Korčoka, že on je za tým. Toto mám jedinú stopu oficiálneho nejakého predstaviteľa vlády na videu, kde priamo povedal mi do očí, a sú tam teda aj svedkovia, že to bol pán Korčok. Takže pán Korčok, ďakujem vám úprimne. Takže tieto odpovede vlastne vzýšli až z toho, že europoslanec Milan Uhrík oslovil jednotlivé rezorty, áno. A keďže je poslanec Európskeho parlamentu, tak áno, hovoril pravdu, oni mu musia, síce hoci ako, ale minimálne napísať Uhrík, pozdravujeme ťa. To bola pre mňa prvá jediná odpoveď, že som si povedal, no tak zjavne táto naša vláda v týchto veciach nekonala, ja som tomu veril. No ale nedá sa tomu veriť, lebo
jednoduchý systém na to, aby dali někoho na sankční zoznam, musí prebiehať nějaké previerky. Však keď někdo povie, že se terorista, nemůže to být. Takže jasne. Museli prostě nějaké previerky, nějaké věci, nějaké vyjadrenia. A keď neoficiálne tajné služby, ano, ktorý sa nedostanem, ale museli byť pravdivé. Viete, mali by byť. Mali by byť, ale... No ale by napísali, konali sme, boli previerky a boli záporné. Prečo to nenapísali? Prečo oni napíšu, že nekonali? Nerobili nič, žiadne úkony, tam je to napísané. Takže, viete, oni si protirečia, áno? Hej, to ukáže možno budúcnosť. Ukáže budúcnosť, presne tak, a teda uvidíme, kam sa dostaneme. A teda chcem sa ešte poďakovať, okrem pána Uhríka, chcem sa ešte poďakovať ľuďom, ktorí sa ma v tom období zastali. A teda bol to pán Harabin, ktorý bol na dovolenke, nepoznám ho tiež osobne, ani pána Uhríka nepoznal osobne, spravil video, kde mi dal nejaké rady a rozčuloval sa, jak sa to mohlo vôbec stať. To bolo v auguste 2022 a plus teda bolo tam ešte vyjadrené, a chcem sa poďakovať aj pánovi Ficovi, vtedy bol opozícia Smer, že tiež ma spomenul, že toto neexistuje a že najbližšie jak budú nejaké možnosti, že sa budú snažiť toto vyriešiť. A preto som aj vďačný, že teraz sa konajú. To som sa chcel opýtať, že ako vnímate, dneska Robert Fico, predseda vlády, išiel na oficiálnu návštevu do Nemecka, kde hovoril, že o vašom prípade bude hovoriť s nemeckým kancelárom, pánom Scholzom, a zároveň, že túto tému otvorí aj na Rade Európy. A teraz niekedy má byť tá 6-mesačná sinusoita, že kedy sa znova si sadnú asi ministri zahraničných vecí. Marci 2024. Marci. A že teda bude robiť všetko preto za Slovenskú republiku, aby Jozef Hanbálek marci 2024 bol vyňatý z tohto zoznamu. Čo to pre vás znamenalo? Ešte uprosím ten postup. Ano. Marci 2024, tak jak minulý rok marci mi to prišlo, presne na môj narodený, že ma tam ponechávajú, tak ono sa to koná všetky tieto úkony predtým. Takže v tomto čase, hej. Možno preto asi aj vycestovali a riešili to. Som vnímal v médiách, že nielen vycestoval do Nemecka, ale bol aj, tieto otázky preberali aj, a dával tomu informácie mediálne, priamo v Európskej komisii. Tam sa na to dopytovali. A tam, že sa zistilo a vykelikoval to bývalý minister Naď, že Nemci to spôsobili, tú žiadosť a ten kompot, alebo čokoľvek spôsobili Nemci, tí ma navrhli. Hej? Neviem, čo mám, som to Nemci, ale dobre. A preto išlo zási pravdepodobne postupovo po stopách, že teda Nemci, tak táto téma, mediálne som to vnímal. A veľmi pekne ďakujem za to, že táto vláda, včetne teda premiéra, ministra zahraničných vecí, Blanár a ministra obrany a všetkých tých, a ministra vnútra sú zainteresovaní v týchto témach a že teda asi na tom aktívne pracujú. A teda teším sa z toho a dúfam, že marec 2024 bude úspešný. V prípade, máte narodeniny? Mám narodeniny. Tak, snad to bude darček. A uvidíme, čo sa stane v prípade, že nie. Neuspeje ani táto v tejto téme. A teda tí dôkazy, tí protidôkazy. Ja už potom neviem, čo sa musí stať. Možno nový prezident, lebo možno nový prezident by mohol pomôcť. Uvidíme. Ale asi to nebude. Asi pán Korčok, keby bol nový prezident, mi nepomôže, keďže bol on ten, ktorý ma tam pravdepodobne údajne navrhol, že? No tak môžeme trikrát hádať. A myslím si, že túto hádanku si zodpovie aj náš divák, či áno, alebo nie. Takže za ďalších 6 mesiacov tam budem, hej? Ďakujem. Nie, ja verím, že Robert Fico je... má natoľko taký vplyv a autoritu, a je to vlastne najstaršie slúžiaci premiér európskej krajiny, ktorý dneska sedí v Rade Európy. Nie je tam nikto dlhšie. Robert Fico tam sedí najdlhšie zo všetkej 27-ky a je skúsený, takže sa nedá odpinknúť alebo opiť rožkom a povedať kašli na Hanbálka,
to nás nezaujíma. Takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Je to také svetielko na konci tunela? Svetielko je to určite, len mám obavu z jednej veci, že ja len dedukujem a vnímam, čo nemám za tom žiadny podklad. Tých 27 ministrov, ktorí tam hlasuje, ministrov zahraničných vecí, ktorí by mali mať načítaný ten spis, o kom hlasujú, ktorí by mali byť upovedomení o tých dôkazoch, a teda zjavne tam v tej histórii z roku 22, kto tam hlasoval a všetci tí mali ten, asi tam niekto pochybil. Myslíte si, že to je len také jednoduché, aby niekto, aby Rada Európy alebo ten, kto to vymyslel, kto to spravil, kto to celé zrealizoval, že sa len tak prizná, že pán Fico, OK, spravil som to, však dobre, zabudneme na to, mám k vám rešpekt a teda bude to OK. A takže ja tomu neverím, aj keď pán Fico, jak hovoríte vy, je dlhoročný skúsený politik, ale ja myslím, že toto bude veľmi zložitá situácia, aby oni si museli priznať chybu. No tak oni možno povedia, no tak už Hanbalek nemá nič, vojenská najväčšia základňa v Strednej Európe neexistuje, znova je to inseminačný ústav či družstvo. No tak povedia, ja neviem, zase odhadujem, vypršalo všetky tie nebezpečenstva, dôvody, už nemá ani motorku, čiže už ani na motorke sa nikam nedostane, tak pravdepodobne tá procedúra je taká, že Hanbalek nebude jediný, ktorý bude vyňatý z toho sankčného zoznamu. Pravdepodobne sa to už mohlo stať, ja neviem, nepoznám, neviem, nevenujem sa tomu, ale proste príde takéto chladnokrvné vyjadrenie a povedia, OK, tak áno, dôvody pominuli, Hanbalek ide von. A to je tak všetko. Nič iné a nič hlbšie sa určite nedozvieme, že kto, kde, čo. A viem si predstaviť aj tých 27 ministrov členských krajín, že tie podklady, ako majú hlasovať, im pripravuje stav. Oni ano. Nemôžu, ani nečítajú, ani sa nezaoberajú, len skutočne významnými vecami a takéto kvázi automatické hlasovanie, čo je hrozné, lebo hlasujú o ľudských osudoch, im pripraví nejaký stav a to sa ich nezastávam. To ich neospravedlňuje. Ale je to také, že oni ani nevedia, že hlasovali niekedy, mnohí už nie sú ministri, že niekedy hlasovali za nejakého Jozefa Hanbalka. Presne tak. Je to, alebo takto si to predstavím. Čo Jozef Hanbalek? Už vieme, že nemá nič. Občiansky máte? Občiansky jediný ostal to na to, aby ma mali kontrolovať a robiť. Jasné, a robiť úkony. To by som ja rád spomenul. Neviem, či sme sa v tejto téme... No to sa chcem spýtať. Že policajná kontrola bežná. Áno, že zastavia občana nejakého, nevedia, oni vedia, kto to je, ale akože nevedia a povedia, daj nám doklady. Nemusia vedieť. Ja som, alebo nemusia. Ja som ohrozený, ale ja poviem konkrétnu situáciu. Bežná kontrola, neviem, či to boli pásy, alebo som išiel 5 km v obci. Bežná dopravná kontrola, policajná, kde musíte predložiť doklady. A toto bola zrovna také vozidlo, ktoré má aj automatické nejaké lustrácie a veci, kde pri predložených dokladov nevedeli tí páni určite. Neboli to z nášho... Stalo sa to Trnava, neboli to Trnaváci, nazvem to tak. Kde začali robiť nejaké úkony, ktoré som nepochopil. Každopádne pochopil som ich z toho hľadiska, že asi sa niečo dozvedeli v tom vozidle, a začali robiť nejaké taktické kroky k nejakej inej štandardnej kontrole. Ale každopádne tieto kroky, ktoré sa už stali viackrát, dokazujú to, že nemôže so mnou chodiť vo vozidle. Poviem to inak, aby ste to úplne pochopili, ten extrém. Ja nemôžem užívať žiadne vozidlo, žiadna sankcionálna osoba, nemôžem mať žiadne výhody.
zápetí, keby ma někdo vjezol a zkontrolují celou posádku a ty policajti zjistí, že tam je sankcionovaná osoba, robili by úkony, které jsou není štandardné a já ich chápem, lebo prečítám, čo sa policajti dozvedia, tak ta osoba, já ohrozujem tu osobu. Preto ani moja rodina, ani nikdo z mojich známých, ktorí vedia a chceli by ma občas niekam odviesť, po týchto veciach, ja ich na to upozorňujem, že viete, môže sa toto, toto a toto. A je to veľmi nebezpečné, lebo jak sa povie, že aj pištol niektorá môže vystreliť len tak, lebo sa to, nie že by to človek chcel, náhodný výstrel, náhodné nejaké, lebo hovorím, dejú sa úkony, ktoré nie sú štandardné, lebo tí policajti, a to teraz to prečítam, aby ste pochopili. Policajt si sadne do auta, zmačkne nejaký gombík, napíše Jozef Hambalek. No, bežnou lustráciou občanského preukazu, kde mu vyskočí, že treba spraviť diskrétnu kontrolu asi osoby, není to to, že pre podozrenie zo spáchania alebo plánovania zločinu. To je, že dôvod. Že čo musí spraviť ako prvé ten policajt. Takže prvé, čo by som bol ja ako policajt, tak akože si skontrolujem zbraň a idem kontrolovať nejakého zločinca, ktorý plánuje zločin. Viete si to predstaviť? Čo môže mať vo vozidle, keď plánuje zločin? Zbranie, výbušniny, nebo jasné. Takže nič pozitívne. Ten policajt vtedy nevie. Nevie a robí úkony, ktorý musí robiť úkony, áno? Nechcem špecifikovať, lebo niektoré možno, že boli nad rámec zákona, nechcem tým policajtom. Oni zase za to nemôžu. Tí policajti za to nemôžu, do akej situácie sa vždy dostanú. Preto so mnou nemôže chodiť ani rodina, ani známy. A keď idem radšej sám na nejakom požičanom vozidle, aby som nikoho neohrozil. A keď prídu policajti, jak vo filmoch, hneď sa zdávam a hovorím, som sankcionovaná osoba, ja im diktujem, čo predtým, čo tam vložia, už ja dopredu ich dávam informácie, aby vedeli, čo tam môže nastať, aby nechytili nejaký skrát, nejaký mladý policajt, aby nespravil niečo, čo ohrozí môj život. A teda je tam ešte napísané, že mám účasť v zločineckej organizácii. Fúha. Takže to sú tam moje identifikačné nejaké veci. Tuto to je. Každopádne není to nič príjemné a toto sú tiež dôvody, ktoré potrebujem prioritne, aby sa vyriešili. A preto som spravil pár dní dozadu úkony, lebo to, že sankčný zoznam Marec, OK, čakám Marec. Mne teraz ide o prioritné veci, ktoré sa musia teraz vyriešiť. Teraz, že dneska. Dal som informáciu súčasnej vláde, kde som oslovil listami, mám to tu, ale oslovil som listami ministerstvo vnútra, kde som ich informoval, čo zažívam na ceste a že žiadam, aby toto bolo vymazané z tej evidencie, lebo tam je napísaný aj paragraf a není tam ten paragraf. Takže keď niečo mám na rováši, nech to tam je, ale keď nemám nič na rováši, tak nech to zmizne, lebo ohrozuje to môj život. Má Slovenská republika nejaké kompetencie, lebo už sme pred x minutami hovorili o tom, že sme chceli byť pápežskejší ako pápež. Čiže teoreticky, ale asi aj prakticky, Slovenská republika môže upustiť od nejakých konaní, ktoré konala 2000, to znamená, môže vás zapojiť na elektriku, presne. Môže vyškrtnúť v evidencii tento text, môže, ja neviem, povoliť banke, aby vám zriadila účet, aby ste sa mohli zamestnať, aby ste mohli byť na úrade práce. Na úrade práce máme zobrali zdravotné poistenie. Všetky to anomálie, ktoré nejsú súčasne možné sa kdekoľvek zajvidovať, áno, toto by mohlo byť, lebo tí iné sankcionované osoby, o ktorých čítam po celom svete, fungujú im hotely, fungujú im veci, fungujú im všetko. Len tá osoba má obmedzený prístup k peniazom, vecam, výhodám, sa tomu hovorí, že výhody. Takže áno, ale napríklad toto, čo je v tejto policajnej databáze, to nemá nič spoločné so sankcionovanou osobou, to je len plus. Toto niekto, toto minulá vláda Matovičovo-Hegerová s Mikulcom na čele, toto oni vymysleli na to,
pravděpodobně a údajně si to tak myslím, a co to tak šepká údajně všade, aby znovu vytvorili nějaký problém, nedaj Bože, alebo aby som sa dostal do nejakej situácie, už aby som konečne mal nejaký trestný čin. Napríklad útok na verejného činiteľa som mohol spôsobiť. Alebo aby nám proste strpčovali život. No a poďme už k záveru nášho rozhovoru. Nemusíte to povedať a ani neočakávam nejakú priamu odpoveď. Z čoho môže žiť teda taký občan, ktorý je, a to nejde o Jozefa Hambálka len, áno, je jediný v Európe, ktorý proste stratí ako keby identitu, stratí práva ľudskú, dôstojnosť vám zoberú, vlastne vás zničia vám život, ste nejakým číslom, ktorý... 1205? 1205 v rámci sankčného zoznamu. A z čoho žije 1205? Odľahčím to, keď môžem? No, isté je to... Videl som takú, ako dieťa som videl takú rozprávku, že žijem zo vzduchu a chodil do nejakého stĺpu dýchať nejaký vzduch. To bola taká rozprávka. Aha. Pán redaktor, odpoviem trošku inak. Tak, ako môžem odpovedať. Sankcionované osobe, kdokoľvek, je to dané v tej vyhláške, akýmkoľvek spôsobom pomôže finančne, materiálne, akokoľvek, mliekom, rožkom, tak dopúšťa sa porušenia toho, tej vyhlášky, nie zákona, kde není napísaná sankcia, že dostanete 10 eur, 30 eur, kde upozorňuje táto rada, táto vyhláška na to, že kdokoľvek, akýmkoľvek spôsobom pomôže sankcie osobe, teroristovi, ocitne sa na sankčnom zozname. Akú odpoveď vám očakávate? No už jedno. To je sila, toto podľa mňa ani diváci a podľa mňa ani členovia vlády netušia. Lebo... Pán Rera, to táto sankcia a to slovene teda na Európana je tak dokonale nedokonale vytvorená, že oni nevie, čo vytvorili. Viete, fakt je rozdiel, keď fakt existuje nejaký terorista na sankčnom zozname a niekto mu dá peniaze na to, aby ďalej konal v tých vecoch, ale čo osoba, už len to chodenie, už len čokoľvek. Hej, no nerozoberieme to, aby sme teda neublížili iným ľuďom, ktorí nebočili od vás, ktorí vám možno podali ruku a povedali, čo ja viem, drž sa Hambálek. Ak toto všetko skončí, poďme už na záver. Ak toto všetko skončí, ak sa naplní to svetlo na konci tunela, ktoré sme spomínali, má Jozef Hambálek ešte nejaké sny? Má ešte nejaké túžby? A teraz hovorím o osobnom živote, že bol, alebo je na dne. Ja neviem, či sa dá ešte dostať a môžu niekoho zničiť, podúpať, zbaviť ľudských práv a všetkého, na čo máme nárok už len z charty OSN a z európskych dohovorov. Čo silu dáva Jozefovi Hambálkovi, aby sa nevzdal? Aby povedal, to už nemá význam. Majte sa tu pekne, a teraz teda je to moc patetické. Má také sny, keď zaspáva, alebo keď spí, alebo keď sa budí, že kurva, raz to musí byť dobré. Toto nemôže predsa tento zlý sen trvať večne, lebo Jozef Hambálek vie, čo urobil, čo neurobil. Dáva to silu, také ten pocit, že som nič neurobil. Ťažká otázka. Ja viem, ale... Aby 1205 zmizlo z mojej histórie. Číslo jedna je sloboda. Chcem slobodu.
nie slobodu ako politicky väzeň na slobode, toto není sloboda. A čo o čom sniť? Aby raz pre všetkých ľudí na Slovensku právo a spravodlivosť a ústava fungovala na 100%. Lebo ja som len jeden z mnohých. Ktorých to môžem stretnúť. A kurva, že to chcem. Držíme palce. Som rád, že sme sa mohli takto veľmi otvorene a bez cenzúry porozprávať v našej relácii. Ešte raz veľmi si to vážim a ďakujem. Ja ďakujem. Že ste prijali pozvanie. Vám, vážení diváci, prajem príjemné pozeranie. Dúfam, že vás to zaujalo, to, čo ste sa tu dozvedeli. A teším sa, že sa s vami stretnem niekedy v najbližšej relácii bez cenzúry. Ešte raz ďakujem veľmi krásne. Ja ďakujem, že vôbec mám možnosť ľuďom rozpovedať aspoň čiastočne tento príbeh 1205. Držíme jej palce. Ďakujem.